Základom úspešnej inštalácie je dokonale čisté okno. Tento krok nepodceňujte a zopakujte ho aspoň dvakrát. Okno bohato napeňte saponátom alebo penivou okenou a umyte mikrovláknovou handrou. Nezabudnite na rámy a tesnenia, ktorých sa fólia pri aplikácii môže neskôr dotknúť. Nasleduje mechanické čistenie. Sklo opäť napeňte a celú plochu dôkladne prejdite žiletkovou škrabkou. Sústreďte sa najmä na rohy, kde sa drží najviac nečistôt. Na záver okno umyte do sucha a skontrolujte. Fóliu si priložte k oknu a nahrubo odstrihnite. Z každej strany si nechajte rezervu aspoň 10 až 15 cm. Následne si pripravte aplikačnú tekutinu. Do sprejovej fľašky z našej montážnej sady zmiešajte 4 ml roztoku so 400 ml vody. Okno bohato nastriekajte aplikačným roztokom. S pomocou druhej osoby začnite odlepovať priesvitnú ochrannú vrstvu od zrkadlovej fólie. Upozornenie. Hneď pri strhávaní ochrannej vrstvy striekajte roztok priamo na odhalenú lepivú stranu. Zabránite tak jej predčasnému zlepeniu a uľahčíte si manipuláciu. Mokrú fóliu priložte na mokré okno. Vďaka roztoku pod ňou môžete voľne klzať a nastaviť ju do ideálnej pozície. Keď ste s umiestnením spokojní, nastriekajte roztok aj na jej vonkajšiu stranu. Vezmite stierku a primeraným tlakom vytláčajte vodu od stredu okna smerom k okrajom. Fóliu tak napnete a pevne zafixujete na skle. Pre ľahšie orezávanie si najskôr prestrihnite rohy fólie, aby lepšie doľahla ku krajom. Pred samotným rezom odporúčame okraj opäť navlhčiť a prejsť stierkou. Priložte tvrdú plastovú kartu tesne k tesneniu okna. Orezávací nožík vedte priamo popri nej. Zabezpečite si tak dokonale rovný a presný rez. Po orezaní všetkých strán odstráňte zvyšky fólie. Celú plochu naposledy bohato nastriekajte a stierkou dôkladne vytlačte všetku zvyšnú vodu. Minimalizujete tak tvorbu bublín. Na záver vezmite čistú suchú utierku a jemne vysušte všetky okraje okna a tesnenia. Inštalácia je hotová. Fólia teraz potrebuje približne 30 dní na úplné vyschnutie a vytvrdnutie. Počas tejto doby okna neumývajte. Drobné vodné bublinky, ktoré sa môžu objaviť, sú prirodzenou súčasťou procesu zrenia. Postupne zmiznú, ako náhle sa zvyšná vlhkosť odparí a fólia finálne prilne k sklu.